Aj v meste Lučenec považujeme inklúziu marginalizovaných rómskych komunít za jednu z významných prostriedkov na znižovanie rozdielov medzi touto vylúčenou skupinou a majoritou. Tento projekt im pomôže lepšie sa začleniť do sociálneho života a ich sociálne kontakty by sa mali týmto projektom naozaj zlepšiť. Naša organizácia svojimi aktivitami v projekte sa snaží ľuďom pomáhať svojpomocne si postaviť rodinné domy. K tomu, aby si mohli svojpomocne stavať rodinné domy, je nevyhnutné vzdelávať ich aj vo finančnej gramotnosti, aby si vedeli tvoriť rezervy, aby vedeli potom neskôr splácať úver, ktorý si na tú svojpomocnú výstavbu v podstate vyberú z banky. Výsledkom projektu by mal byť lepšie začlenenie Rómov do spoločnosti a lepšie vzájomné vzťahy medzi Rómami a majoritou. Cieľom nie je len získavanie zamestnania, ale aj jeho dlhodobé udržanie. Týmto postupom môžeme zvyšovať aj zamestnanosť a znižovanie segregácie aj na trhu práce v spoločnosti. Spolupráca s norským partnerom projektu CBNRM Networking nám prináša nové poznatky, nové možnosti, vedomosti, skúsenosti na odbornej úrovni. Už prvé stretnutie s týmto partnerom nám prinieslo mnohé nové aspekty a takisto aj know-how, ako efektívnejšie a lepšie naplňať ciele nášho projektu.